premýšľam vlastne, čo od tohto súboja čakať, ale samozrejme tie malé rukavice, ako to už býva aj pri tom tajskom boxe, mali rukavici, a ktorí aj v tých posledných týždňoch aj tu na Octagon TV mohli diváci vidieť pomerne často, tak sľubuje to ešte atraktívnejší súboj ako v tých väčších rukaviciach, logicky. No a tu už sa pozeráme na Lajoša Papa, ktorý bude nastupovať ako prvý v rámci priamého prenosu. Zápasník, ktorý je v amatérskom MMA ešte neporazený a vstupuje do svojho piatého amatérskeho zápasu reprezentant The Wolf Fight Clubu Komárno, ktorý je, dá sa povedať, náhradníkom za Radovana Hijaníka. Ten mal pôvodne štartovať proti Tomášovi Samekovi, ale Pap ukázal, že sa nebojí žiadnej výzvy a vstúpi aj do tohto zápasu. Presne tak, základ má v grécko-rímskom zápasení, takže asi vieme, čo od neho môžeme očakávať. Rovnako aj v tých posledných mesiacoch sa zúčastnil nejakých grapplerských súťaží, takže pravdepodobne z jeho strany bude chcieť preniesť tento duel na zem. Taktiež aj to, že sa zapojil do tohto boja, vzal to v podstate ako náhradník, ukazuje, že myslí vážne či už svoju ďalšiu budúcnosť v MMA, alebo aj to, že organizácia Titan Fight Night avizuje, že chce dať do hry vlastne titul v ťažkej váhe, kde aj tento duel prebieha. A čo sa týka Papa, tak je to veľmi zaujímavý bojovník, pretože tento zápas sa bude konať, dá sa povedať, v ťažkej váhe, ale aj tá je ešte limitovaná na maximálne 110 kg, čo je ale zaujímavé, tak v apríli nastúpil Pap na podujatí Hanuman Cup 44, porazil Patrika Ďuríka, ale vo váhe do 93 kg, takže aj to môže hrať veľkú rolu. Určite, určite, taktiež tam mal aj nejaký zápas vo váhe do 98 kg a je zaujímavé, že tu nemáme teda ten klasický 120 kg limit alebo 265 libier, ako to poznáme bežne zo sveta, tu je to teda naozaj zastropované tým limitom 110 kg. Spomínal si aj tie turnaje grapplerské, na ktorých sa zúčastnil, takisto to bolo podujatie OFA Slam 4, kde si zmeral sily aj so Simonom Michalkom, toho porazil, a to je taktiež meno, ktoré už fanúšikovia na domácej scéne môžu poznať, ale aj už Pap bude dúfať, že aj jeho meno sa zapíše dnes do pamäte a príde do pamäte fanúšikov domácej scény. Lajoš Pap už v klietke a prijíma aj posledné rady od trénera Petra Farkaša, ktorý ho bude viesť do tohto zápasu. Tomáš Samek, 37-ročný, mimoriadne skúsený zápasník, ak to takto môžeme povedať, reprezentant Cerberos Gymu v Novom meste nad Váhom. Zastupca tej regionálnej scény a Tomáš Samek, od neho môžeme čakať naozaj divoký nástup do tohto zápasu. A ako sa vraví, že naozaj tie ťažké váhy dokážu priniesť skutočné bomby do tej klietky, tak to je presne niečo, čo očakávame od tohto úvodného zápasu, ktorý sa vysiela aj tu na Octagon TV. Očakávame naozaj rýchly zápas s najväčšou pravdepodobnosťou. Sú to predsa ťažké váhy. Presne tak, ťažké váhy, tamto väčšinou horí v prvom kole a snažia sa obaja zápasníci ukončovať tie svoje duely. Vidíme, že aj Marek Kvásnica ešte prišiel podporiť Tomáša Sameka pred svojim vlastným zápasom na tomto podujatí. No ale spomínal si, že Samek veľmi rád tak letí do zápasu a to sa stalo aj počas minulého leta, keď sa predstavil na Open Air turnaji Cerberos Fight Night pod pravidlami MMA. Vtedy v kategórii do 90 kg nestačil na Michala Ploskonku, tam vtedy tiež začal zápas veľmi aktívne, potom ale prišiel high kick supera, ktorý už následne dokázal ukončiť tento súboj, takže aj pre Sameka pomerne zaujímavá situácia, keďže pred rokom štartoval do 90 kg a teraz už je to tá zastrešená váha 110 kg. Áno, s tou váhou sme to aj načrtli a Samek na včerajšom vážení mal 105 kg, takže bol tam pod limitom. Vidíme, že tu úplne tá grafika nesedí. Lajoš Pap, ten mal taktiež 105 kg na váhe, vek 37 rokov v prípade Sameka, 24 rokov Pap, výška, rozdiel 3 cm, no a máme tu aj skóre 3-1 pre Tomáša Sameka a potom Lajoš Pap. Čaká nás prvý zápas hlavnej karty na Titan Fight Night s pradovým číslom 9. Súboj nás čaká podľa pravidiel MMA 3x3 minúty vo váhovej kategórii do 110 kg. V modrej časti klietky stojí borec, ktorý má 24 rokov, 188 cm, 105 kg.
Jeho skóre je 4 víťazstva, 0 prehier a 0 remis. Prichádza nastupovať Wolf Club Komárno a jeho meno je Lajos Báb! Na opačnej strane, a teda v červenej časti klietky, stojí zverejnec, ktorý prichádza zastupovať Cerberos Nové Mesto nad Váhom, má 37 rokov, 185 cm, 110 kg. Jeho skóre 3 víťazstva, 1 prehra a jeho meno je Tomáš Sámek! Rozhodcom v klietke bude Daniel Čerpák. Fighterov teda máme predstavených a čaká nás úvodný zápas v rámci dnešného priamého prenosu. Videli sme aj skóre na oboch stranách v amatérskom MMA, či už 3-1 u Sameka, alebo ako sme spomínali 4-0 u Papa. Takže to môže byť aj z tohto pohľadu veľmi zaujímavé. Zápas, ktorý je vypísaný na 3 kola po 3 minúty. Samek si okamžite zabral stred oktagonu. Uvidíme teda, či pôjde Pap po tých takedownoch tak, ako sme to aj predpokladali. Zápas otvára low kickom. Vzhľadom na to, že sú to ťažké váhy, tak zatiaľ trošku opatrnejšie z oboch strán, ako by si chceli obaja trošku oťukať súpera a zistiť, čo ten druhý dokáže. Obaja snažili zasiahnuť, ale žiaden dôležitý úder tam neprešiel. Ale Bab už teraz zasahuje veľmi presne. Navyše tá jedna ľava bola veľmi presná. A toto je koniec. Lajos Bab vyhráva už v úvodnej minúte tohto zápasu. Tak chceli sme rýchle ukončenie. Máme ho tu. To hneď v prvej minúte. Tomáš Samek sa nestihol ani ohriať v tomto zápase a už je na zemi. A Lajos Bab sa raduje. Áno, je to naozaj rýchle víťazstvo. Nakoniec Lajos Bab v podstate po tom takedowne ani nešiel. Ako grécko-rímsky zápasník je vidieť, že stáva sa z neho naozaj komplexný borec, komplexný zápasník, ale to je naozaj potrebné v tom MMA. Takedown to v podstate nepotreboval, pretože najskôr tam prišli naozaj údery, možno nepresné, alebo také, ktorými si chcel, tak povediať, odmerať tú vzdialenosť, ako bude dočiahnuť na svojho súpera a napokon ho natlačil až k pletivu a tam dokázal zápas ukončiť. Áno, to je tá ťažká váha, to sú rany 105 kg bojovníka. Takže Tomáš Samek poriadne otrasený po tomto tvrdom ukončení, pretože Lajos Bab mu naozaj nič nedaroval. V prvom zápase dnešného večera víťazí po 59 sekundách na TKO vďaka úderom borec z rohu modrého, Lajos Bab!